Top 3% ľudí takto uvažujú o sebe aj o iných. Aj keď ste zamestnancom? Áno, najcennejšími zamestnancami sú ľudia, ktorí preberajú zodpovednosť. Vedia, že sú zodpovední za seba, za svoj výkon a chcú zodpovedať aj za svoje výsledky. Pristupujú k firme, pre ktorú pracujú, ako keby ju vlastnili. Mnoho zamestnaných ľudí si myslí, že nemôžu byť finančne nezávislí a naopak vy hlásate, že každý z nás v akejkoľvek profesii môže byť finančne nezávislý. Tak ako to máme spraviť? Môžete byť stále nezávislí a ponúkam vám spôsob. Bez ohľadu na to, v akej pozícii pracujete, robte stále viac, než za čo vám platia. Pracujte na sebe a na výsledkoch viac, než sa od vás očakáva a budete napredovať. Robia to všetci úspešní ľudia, úspech vám garantujem. Vy ste učili ľudí pozorovaním úspešných ľudí a zistili ste, že mimoriadne úspešní ľudia sa riadia podľa určitých rituálov. Môžete mi povedať tie, ktoré sú najdôležitejšie? Práve som dopísal knihu o zvykoch sebadisciplinovaných. Veľmi úspešní ľudia sú disciplinovanejší ako iní. Plánujú svoju prácu, vstávajú veľmi skoro ráno, sústreďujú sa výhradne na najvyššie priority a na ciele, ktoré ich privedú k hodnotným výsledkom. Tvrdo a disciplinovane robia viac a dlhšie ako priemerní ľudia. Disciplína je veľmi užitočný životný návyk. Chcela by som sa disciplíny dotknúť, pretože mnoho ľudí si myslí, že disciplína je niečo, s čím sa rodíme, alebo k čomu sme boli vychovávaní. Naopak, vy si myslíte, že disciplínu sa dá natrénovať? Mám pre vás otázku. Rodíme sa tak, že sa vieme bicyklovať, šoferovať auto, prípadne ovládame počítač. Toto sú všetko schopnosti, ktoré sa učíme. Môžete same o seba naučiť disciplíne alebo akejkoľvek inej schopnosti. Vaše možnosti učiť sa nové zručnosti sú nekonečné. Všetko závisí od vás. Sú však určité limity a to sú časové limity. Každý z nás má len k dispozícii niekoľko hodín do dňa a v tomto je svet a život veľmi férový. Vy ste absolútnym guru v time managemente. Čo by ste poradili našim divákom? Ako manažovať svoj čas tak, aby sme boli spokojní, harmonickí a vyrovnaní? Well, yes, this is a subject I have worked on for 30 years. Pracoval som na tomto probléme 30 rokov. Zistil som, že kvalita vášho života závisí od toho, ako riadite svoj čas. Nešťastní ľudia manažujú svoj čas hrozne. Úspešní a šťastní ľudia manažujú svoj čas dôsledne. Tu je riešenie. Najdôležitejšie na riadení času je určenie priorít. Rozhodnete sa, čo je prvoradé a menej podstatné, určite si priority. Kľúč k úspechu vedie cez zistenie, čo je najdôležitejšie pre váš úspech v tomto okamihu. Robte iba jednu vec naraz, a to tú najdôležitejšiu. Ak ste schopní to spraviť, zbavíte sa neduhov a docielite, čo chcete. Ak by som tu teraz sedela so Slovákom o vašom veku, tak by sme sa museli rozprávať o dlhých rokoch prežitých v komunizme, kedy bolo lepšie byť priemerným a nevytrčať z radu. Vy naopak učíte ľudí, ako byť nadpriemerný a ako žiť na svoj plný potenciál. Čo by ste tým 50-60 ročným mužom a ženám na Slovensku poradili? Ako žiť naozaj naplnený život? Verím, že ľudské myslenie sa nezmenilo za posledných 25 000 rokov. Už Aristoteles v antickom Grécku hlásal, že najdôležitejším cieľom v živote človeka je byť šťastný. A otázka znie, ako budem šťastný? A odpoveď je v skutku jednoduchá. Ak pracujete na naplnení cieľa, na ktorom vám veľmi záleží, napríklad pokojne aj na upratovaní vášho domu v sobotu, tak dosiahnutím výsledku získavate aj pocit šťastia. Keď vidíte, ako vám práca ide od ruky, neustále sa zlepšujete, napredujete k svojim cieľom, dodávam to sebadôveru a pocit šťastia. Každý človek je tvorcom svojho šťastia tak, že denne pracuje na naplnení svojich predstav a neustále sa zdokonaľuje. Znie to ako príbehy z koncentračných táborov. Ľudia, ktorí prežili holokaust, mali predsa svoje šťastné okamihy. Áno, pretože mali pod kontrolou svoj pohľad na vec.
Vždy máme na výber. A dnes, keď už nežijete v komunizme, máte viac možností. Dívať sa na iné príležitosti, nové výzvy si vyžaduje nové zručnosti prežitia. Je také príslovie, ktoré hovorí o tom, že prednášame a učíme to, čo sa sami musíme učiť, takže aj vy sa ešte v time managemente stále učíte? Časový manažment je ako fyzická aktivita v posilňovni. Musíte cvičiť denne. V každej chvíli musíte samého seba upozorňovať, že nemôžete tráviť čas aktivitami, ktoré sú pre váš cieľ nepodstatné. Asi musí byť veľmi ťažké pre vaše 4 deti vyrastať s otcom, ktorý je natoľko disciplinovaný, ktorý tak prezieravo dokáže narábať so svojím časom a so svojou energiou. Podarilo sa vám ich naučiť všetkým týmto dovednostiam? Učil som sa rodičovstvu, keď som mal svoje prvé dieťa. Najhoršie, čo môžete ako rodič spraviť, je nútiť svoje dieťa robiť veci podľa vašich predstav. Nútiť ho do niečoho. Tiež som sa naučil, že najlepšie, čo pre svoje deti môžete urobiť, je byť im vzorom. Ako som spomínal, nikdy som svoje deti nenútil niečo robiť. Jednoducho ma pozorovali, rozhodli sa podľa seba. Každé z mojich 4 detí vyrastalo tak, že boli schopní organizovať si svoje aktivity. Sú sebavedomí, optimistickí, len som sa snažil byť dobrým vzorom pre svoje deti. Kritizuje vás vaša manželka alebo deti, keď vidia, že nedržíte slova a nesprávate sa tak, ako prednášate? Áno, samozrejme. Niekedy sa mi stane, že moje deti ma citujú z knížiek. Síce sa mi nepriznajú, že čítajú moje knižky alebo pozerajú moje videosemináre, ale ak robím niečo, čo sa prieči mojim zásadám, vždy ma upozornia a kritizujú. Hovoria mi, mal by si to robiť, ako je to v knižke. Sem tam ma dobehnú. Práve v súčasnosti, kedy prežívame obdobie finančnej krízy a recesie, sa často používa výraz alebo domnienka, že v obchodných vzťahoch alebo vzťahoch medzi korporáciami sa stráca dôvera. Máte podobný názor aj vy na to? Študoval som ekonómiu a psychológiu viac ako 30 rokov. Zistil som, že spoločnou črtou všetkých ľudí je túžba mať viac. Chcú viac peňazí, chcú byť úspešnejší a to, čo ich brzdí, sú prekážky, ktoré si vytvoria vo svojej vlastnej hlave. Tak ako ste to mali za komunizmu. Ľudia mali svoje ambície, ale museli ich okresať. Dnes všade vo svete, v Číne, v Spojených štátoch, na Slovensku, všade chcú byť ľudia úspešnejší. A keď regule, zákony umožňujú finančným inštitúciám mať viac, chcú zbohatnúť čo najrýchlejšie. Podobne ako sa banky snažili rýchlo zbohatnúť za ostatné 2 roky. Je to prirodzené správanie ľudí. Je bežné, že ľudia potom to túžia. Ak majú príležitosť zbohatnúť rýchlo, zhostia sa jej. Na nešťastie veľa ľudí chcelo vytvoriť veľa vecí s veľmi málo peniazmi a systém sa zosypal. Ale z recesie je cesta nahor. Vždy to tak bolo v histórii. Veci sa napravili. Je dôležité, aby ľudia rástli rýchlo. Budete prednášať prevažne manažérom, ktorí majú 30-40 rokov. Nebudete tam vidieť v auditóriu ľudí vášho veku. Čaká ich 20-25 rokov aktívneho života a práce v biznise. Všetci chcú všetko robiť veľmi rýchlo. Rýchlo zbohatnúť a rýchlo rásť. Je tá rýchlosť naozaj natoľko dôležitá? Dosiahnuť úspech v akejkoľvek oblasti trvá určitý čas. Je to proces, kedy rastiete, súťažíte. Osobne neverím na rýchly alebo ľahko dosiahnuteľný úspech. Pravda je však taká, že úspešní ľudia sú netrpezliví. Chcú napredovať rýchlo a to je dobré, lebo ich to núti byť akční. Obzrú sa späť na obdobie pred 10 rokmi, teší ich vedomie, že keby neboli netrpezliví, keď mali 20 rokov, dnes by neboli úspešnými. Pravda je totiž taká, že väčšina ľudí, takých 80%, sú leniví. Nič ich nemotivuje, nenapredujú a nebudú úspešní. Máte nejaké vysvetlenie preto, prečo sú niektorí ľudia naozaj veľmi ambiciózni, náruživí a chcú dosiahnuť veľa a potom tá väčšina, alebo drvivá väčšina sú jednoducho leniví? Prečo to tak je?
Odpoveď sa týka vzorov. Ak máte svoj vzor, aj svoje ambície, to je váš štandard, ktorý chcete dosiahnuť. Keď vyrastáte v rodine, kde ľudia okolo vás zabíjajú čas pozeraním televízie a pitím po večeroch, prirodzene si to pamätáte ako vzorec správania a veríte, že to tak má byť, že takto ľudia majú žiť. Ak vyrastáte v rodine, kde rodičia riešia problémy, napredujú, čítajú, objavujú veci, tak už v dospelosti viete, že chcete minimálne takto žiť. Na to máme vzory v živote. 50 rokov sa skúmalo a následne zistilo, že ak deťom zmeníte ich vzory a ľudí, od ktorých sa učia spôsob žitia, zmeníte ich celkový pohľad na svet aj seba samého a otvoríte im úplne nové pole možností, ktoré dovtedy nevideli. Aké sú vaše sny, ktoré by ste si ešte chceli naplniť? Keď sa pozriete späť na váš život, bol veľmi zaujímavý, veľmi interesantný a ešte vás aj veľa čaká. Ale ktoré sú tie sny, ktoré sú ešte stále na poličke a čakajú na naplnenie? Keď som bol mladý, nemal som ľahký štart do života. Bol som chudobný a bez peňazí dlhé roky, až kým som nepochopil zákonitosť príčiny a následkov. Ak som chcel byť úspešný ako predajca, musel som začať pracovať tak, ako denne tvrdo dreli moji úspešnejší kolegovia. Odpozeral som a osvojil som si ich návyky. Pochopil som, že sa viete naučiť čokoľvek z týchto zručností, ktoré vás dovedú k naplneniu vášho cieľa. To bolo pre mňa prelomové, doslova ma to osvietilo. Neskôr som manažoval 10 odlišných biznisov, zarobil som viac ako 10 miliónov dolárov a zistil, že môžem v každej oblasti dosiahnuť úspech, ak sa budem učiť od iných úspešných ľudí. Pomyslel som si, že je to geniálne. Tak som začal radiť najskôr zo pár ľuďom, potom väčším skupinám, neskôr som už o pravidlách úspechu prednášal aj 25-tisícovej skupine. Vytvoril som učebnice, viac ako 500 audio a video seminárov, napísal som knihy pre manažérov, prednášal som viac ako 5000 seminárov po svete a môj odkaz bol stále ten istý. Presviedčal som ľudí, že sa všetko dá naučiť a dosiahnuť tak akýkoľvek cieľ. Toto je najhodnotnejšia vec, ktorú som sa v živote naučil a chcel som sa s ňou podeliť s mnohými ľuďmi. Splnil sa mi sen. Aké dedičstvo by ste chceli za sebou zanechať? Kdekoľvek prednášam, chodia za mnou ľudia a hovoria mi, ako ich moje poznatky posunuli v živote. Včera som prednášal v Írsku a zastavil sa za mnou chlap, ktorý mi povedal: Pred 12 rokmi som nevedel, kto je Brian Tracy a teraz mi niekto dal vašu knihu. Do 1 mesiaca som si strojnásobil príjem. Dnes som jeden z najlepšie platených ľudí vo svojej branži v krajine. Žijem v dome svojich predstav, jazdím na peknom aute, mám rodinu a dovolenkujem na miesta, kde som vždy chcel byť. Od Briana Tracyho som sa totiž naučil, ako môžem aj ja úspešne predávať. Dedičstvo, ktoré chcem za sebou zanechať, je, že naučím ľudí tieto postupy. Osvoja si ich, zmenia svoj život a bude sa im dariť. A toto je ten moment, kedy sa smeje duša Briana Tracyho? Je to dôležitejšie ako peniaze alebo čokoľvek iné. Neuvažujem nad peniazmi tak veľa. Keď už máte určitý obnos a nemusíte sa obávať o prežitie, neuvažujete nad peniazmi. Keď ste pod touto hranicou, myslíte na peniaze stále. Mojou jedinou prácou je cestovať a učiť to ľudí, lebo im chcem pomôcť. Preto som aj na Slovensku, mám skvelé nápady pre vedúcich firiem a majiteľov, viem im poradiť, ako napredovať. Som tu pre nich, pre ich úspech.